Čaute motoradiaci, vítajte pri teste Aprilia Tuono 660 Factory. My sme už Tuono mali minulý rok 660-ku ako čerstvú novinku. Dosť sme si ho teda pochvaľovali. Jediná vec, ktorú sme mu vytýkali, bol chýbajúci quickshifter. Ten už v tejto verzii Factory Tuono dostalo a dostalo aj kopec takých vecí, že sme normálne zostali, že v takejto triede to je nevydaná vec, naozaj nevydaná vec. Keď len začnem takými drobnosťami ako 16-zubový pastorok, čiže menší než má klasické Tuono 660, litiovo-ionovú baterku, čiže to je tá úplne lahučká malá baterka a tým pádom Tuono sa dostalo na hmotnosť 181 pohotovostnú. To sú čísla, ktoré vôbec naozaj nepoznáme v takejto kategórii. Ďalej dostalo výkon 100 koní. Predtým Tuono 660, respektíve tá základná verzia, má 95 koní, ale táto má rovnú stovku po vzore RSK a tým pádom z toho sa dá odvodiť, že neexistuje z neho 35 kW verzia, pretože 35 kW verzie existujú iba z maximálneho výkonu 95 koní. Ďalej má verzia Factory plne nastaviteľný podvozok, náklonovú elektroniku a quickshifter. Super! Naozaj, akože ešte raz rozprávam o 660-ke. Toto sú veci, ktoré poznáme z veľkých litrov a viac. Čiže naozaj už táto výbava prichádza aj do tejto nižšej triedy a teda polietali sme si na Tuone, že fakt veľmi fajne. No ale akože fakt, kam už Aprilia napíše Factory, to sú také naozaj že nabuchané verzie, tak to naozaj stojí za to, akože ja len spomeniem, že maximálku sme dávali cez 240, ešte raz ja hovorím o 660-ke, cez 240 a ten zvuk, ja som sa niekedy musel pozrieť pod seba, že či náhodou nesedím na starom Tuone V2, ten zvuk, hlavne pri medziplynoch, to sú akože, kámo, ja som normálne... Ne, ja jednoducho neverím. Ja som často mal pocit, že sedím na nejakom litri, dvojvalcovom litri. Naozaj to je... Tuono sa absolútne s ničím nesere. Akože... Fú. Ďalej, keď len spomeniem také veci, akože máš tam jazdný mod Race, alebo sa ti na prístrojke zobrazuje, že Challenge, alebo Time Attack, alebo máš tam lap timer a vtedy sa ti rýchlosť, aktuálna rýchlosť zobrazuje. Takáto maličká, úplne že 2-centimetrová zima. To je, to naozaj, v takejto triede sme ešte nevideli. Akože Aprilia si za to dá zaplatiť, samozrejme, ona to nerobí preto, aby motorkári zrazu mali takúto výbavu len tak. Akože naozaj dajú si to zaplatiť, ale to je super, pretože máš na výber. Ona má nejakých svojich konkurentov, ty si neskôr spomeneme, ale madre mia! Pravdepodobne prvá vec, ktorú človek urobí predtým, než vyjde zo showroomu s novou Apriliou Tuono 660 je to, že mal by trošku zmekčiť podvozok. Naozaj ten je nastavený na kvalitné talianske cesty alebo ja neviem, na nejaký okruh alebo niečo také. Toto treba minimálne zadok, treba naozaj to predpätie dať trošku na menej, pretože to dosť nakopáva, ale ten zvyšok, naozaj toto akože, fú, akože rozdiel medzi Tuonom 660 a Tuonom V4 podľa mňa ešte nikdy nebol taký malý, ako je teraz. A nehovoriac o tom, že máš problém ich rozlíšiť, pretože celá táto predná maska vyzerá v podstate naozaj úplne rovnako ako na Tuone V4. My sme sa už minulý rok teda celkom roztapali nad Tuonom 660, ale teda to bola tá holá verzia. Jediná vec, ktorú sme mu vytýkali, bolo to, že mu chýba quickshifter. Teraz už to tam Aprilia dala. Ja rovno musím povedať, že on nám asi tak polovicu času nefungoval. On má taký nejaký svoj taliansky život a neviem, či funguje podľa počasia alebo čoho. Ale jednoducho niektoré jazdy ide, niektoré jazdy nejde. Jednoducho nefunguje to tak, že zrazu by sa rozhodol v polovici jazdy, že začne fungovať. Nie, musíš tú motorku úplne vypnúť a keď ju zapneš, tak možno bude fungovať, možno nie. Ale keď už ide, teda, tak je obojsmerný a funguje, že úplne super.
No a s tým súvisí aj to, že ak ten quickshifter máš zapnutý, alebo teda ak funguje, tak ľahšie nájdeš neutrál. Celkom tomu nerozumiem, pretože neutrál tak či tak vždy hľadaš so spojkou, ale keď zrovna nastane situácia, že tomu quickshifteru sa veľmi nechce fungovať, tak ten neutrál nájdeš, akože to človek radšej ide na predvolebný meeting Štefana Harabina. No a teda my sme zostali akože dosť vyvalení. Hlavne Maťko zobral tú ono 660 na taký dlhší výlet, išiel s Bráškom, Bráško má litrovú motorku a ani chvíľu nebol pomalší naozaj a tie rýchlosti akože cez 240, kokos, to už kde sme? Na 660, akože tu ono sa ničím nedá zahambiť. Je to naozaj aj zvukovo, aj výbavou, aj všetkým vlastne, aj esteticky motorka, že do posledného detailu naozaj, že premakaná. Aj s posedom sme celkom spokojní, teda to už je taká typická Aprilia škola. Ešte jeden z rozdielov, ktorý som nespomenul, je, že verzia Factory má kovové stupačky. To základné tu ono ich má gumené, ale toto sú kovové a perfektné sú, lebo sa z nich vôbec ani trošku nešmýka noha. No a tu už nemáme tomu naozaj, že Aprilia je výsostne športová značka, takže toto, možno dokonca ja by som povedal, že RSK ako športovejšia verzia s delenými riadidlami je na tom, čo sa týka ergonomie, o niečo lepšia, ale samozrejme tu ono vždy existovalo s rovnými riadidlami a proste aj vždy bude, takže toto ja rozumiem, že Aprilia to takto robí, ináč krásne široké konické riadidlá, takmer rovné by som povedal. A možno jediná vec, ktorá nás prekvapila, je tá, že sa ako keby nezmestíme úplne sem, akože ono je tu dosť miesta, ale takto strašne fúka, no ale je to náhač, no jednoducho RSK naozaj má lepšiu ochranu pred vetrom a lepšie taký ten športovejší posed. A ďalej tuto naozaj, ty, keď si dáš individuálny režim, tak tu ti zobrazuje aj nastavenie elektroniky, to sú veci, ktoré sme boli naozaj zvyknutí iba z výsostných veľkých športiakov a tuto to máme zrazu v 660-kovej triede, no fú, opakujem sa, ale to sú nevydané veci naozaj. Nuž a rozmýšľal som aj nad minusmi tejto motorky, samozrejme my sme minulý rok tú onu základnému dali do minusov iba to, že nemá quickshifter, teraz už tu je, on je taký teda, že keď funguje, tak funguje skvele, neviem či je to chyba iba tohto kusa, alebo všeobecne či tam Aprilia má nejaký problém, ale keď už funguje, tak naozaj ide skvele, ale teda dávam to ako taký malý minus, že halo, nefunguje úplne celkom presne vždy. A potom ma prekvapil elektronický plyn, má celkom taký tuhý chod, ja mám pocit, že ja už budem mať za chvíľu z neho aj tenisový lakeť, alebo čo. Neviem, či je to práve tým, že už je tam quickshifter, alebo čo, ale naozaj je to dosť tuhé, na tom by som trošku asi ešte popracoval. A ten spomínaný neutrál, akože to je, to skôr prečítaš bratov Karamazovcov v azbuke, ako než proste trafíš neutrál. To je jedna z takých, naozaj z takých tých praktickejších vecí, ktorú nemáš ako vyriešiť. No a to je plus minus všetko a plusy, tých je strašne veľa. To je akože výbava, image, to ako vyzerá táto motorka, to ako jazdí, zvuk, to je neskutočný zvuk, akože dovidopo. Neboli sme nikdy zvyknutí v tejto triede mať aj takýto zvuk, aj takéto jazdné vlastnosti, akože plne nastaviteľný podvozok, plná elektronika, náklonová, vrátane náklonových svetiel, akože krása, toto sú čisté plusy, ktorým sa nedá, to je proste tam. Tam nie je jedna jediná položka v tejto výbave, ktorá by niekomu dokázala vadiť. To je proste iba čistý prínos pre každého. No a ako som už hovoril, Aprilia si za Tuono 660 Factory naozaj dá zaplatiť. Stojí 11 600, to je o 900 viac než základná verzia. Toto je cenovka
päťciferná, ktorú v tejto triede jednoducho nikde inde nenájdeš. Dokonca aj najsilnejší stroj, ktorý sa približuje k Aprilii Tuono 660, čo je Honda CB650R, má oveľa, oveľa nižšiu cenu. A potom tam máme ešte také motorky ako, ja neviem, Suzuki SV 650 alebo Yamaha MT-07, ale sorry, akože to jednoducho sú neporovnateľné motorky. Akože kebyže vybucháš dobrú cenu od Suzuki, tak dalo by sa s prižmúrenými očami povedať, že za jednu Apriliu Tuono 660 Factory môžeš mať dve SVčka 650-kové. Takéto rozdiely sme ešte, hádam, nikdy nevideli v takejto triede, ale to presne Aprilia iba potvrdzuje tú svoju prémiovosť a to, že oni si to naozaj môžu dovoliť. Nehovoriac o tom, že žiaden z týchto konkurentov ti neponúkne takú športovosť ako Tuono 660. Ja som ešte nedávno bol na CBčke 650R-ke, dokonca na Slovakia Ringu, odkrútil som si tam dve 20 minútovky, ale je to štvorvalec, áno, je to tá stará škola, taká japonská štvorvalcová, ale toto je niečo úplne iné, proste tu ono, tam cítiš aj tú talianskosť, aj tú takú tú, ja to neviem, nechcem to nazvať nejakým dehonestujúcim názvom, ale takú aj nejakú svoju takú tvrdohlavosť a aj nejakú takú tvrdosť. Tvrdosť by som to nazval najskôr asi tak. Ďakujeme spoločnosti Fabermoto, že nám Tuono 660 vo verzii Factory požičali a díkesku aj tebe, že sleduješ naše videá. Klikaj aj na odber, aj na zvonček, aby ti žiadne ďalšie neuniklo. Uvidíme sa pri nejakom ďalšom alebo niekde na cestách. Zatiaľ sa maj. Čaues!